Ty, Jolank, s Niky, vo štvrtok, by ste si nevymenili smeny? Presio. Vieš, Niky teraz po mne ide, tak jej chcem dať šancu, aby ma mohla pozvať na rande. Ale aby tak mohla spraviť, tak si musí so mnou zosynchronizovať smeny. Ona ísť po tebe? Nevšimol si si? Ako sa tvári vždy, keď prídem do kuchyne. Už ma chcela 100-krát osloviť, ale tak asi sa hambí, chudinka. No, tak ty byť skvelá partia. Že? Ja by som mohol mať akúkoľvek babu, veď ma poznáš. Ale je mi jej ľúto. A teraz, keď je tak hrozne do mňa, nechcem jej zlomiť srdce, chuderke. To si by ty nemal, Ulsite. Že? Ježiš, kurát, kýs! Je, Niky. Dobrý deň, pán barón. Nielen si chce s tebou vymeniť smeny, neviem prečo, asi rozmer. Myslíš, že nás počula? Ursite, nie.